ale len toto ne. Budem tam vedieť. Nastáva srdca, pacient nereaguje. Ako poskytnúť prvú pomoc. Poskytnúť prvú pomoc, popri to nám môžeš vraviť, čo robíš, koľkokrát to robíš. Dobre. Keď budeš mať pocit, si to spravil správne, sa dáš do auta a ideš ďalej. Skontrolujeme, či nemá zapadnutý jazyk. Keď tak ho vybereme, pusty nadvíneme. Skontrolujeme puls, síce srdce mu nebije, takže netreba skontrolovať puls. A dáme masáž srdca, nachytáme si v podstate ten hrudný koš, čo tam je také jak dyka, dve prsty dole a dvakrát stlačíme a nadýchnuť, dvakrát stlačím, dýcham, dvakrát stlačím, dýcham. Koľko to si číslo? 18. Skúsim už týždeň 11, som sa spotila. Máte pocit, že je to dobré? Áno. 18, hej?